chime in jingle bell time, dancing and prancing in Jingle Bell Square, in the frosty air. Viete, na trojkrálový maškarný ples v Topolčanoch 6.1. kultúrny, to budete sa zabaviť, bude to ples, aký ste ešte nezažili. Poďme, bratia, do Betlema, dídlaj, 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 daj, Ježišku, miláčku, ja ťa budem kolebať, Ježišku, miláčku, ja ťa budem kolebať. Trojkrálový maškarný ples 6.1. Topolčaný kultúrny dom. O 7 hodine príďte sa zabaviť, naša zabava sponsor programu ICM. Prestaň, Peťo! Všetko spí, všetko spí, zamlesí, No dočkaj, čo niekto nebere, ja ti dám ináč ľudí. Sirena, Heligena. Heligónku, čo? Trojmaškárny král. My nemáme texty. Veď potom nie, takto mi to otec nezaplatil! Toto je korupcia! Tak ti povedím to! Čo? Topolčiansky maškarný trojkrálový ples? Ježišku, milášku, ja ťa budem kolebať. Neboj sa, bufet není zdarma. Za ľudové ceny. Zábovič s bilákom zradzuje. Áno, a aj vy sa môžete takto zabavať na trojkrálovom maškarnom plese. Čo? Topolčiansky trojkrálový maškarný ples Kedy? 6.1. o 19.00 v Dome kultúry.